Múzeum špeciálneho školstva, ktoré nedávno poctil svojou návštevou minister školstva Branislav Gröling, si v tomto roku pripomína 30. výročie svojho vzniku. Jeho história sa začala písať 16. novembra 1990. Predchodcom toho dnešného múzea bolo však Slepecké múzeum, ktoré fungovalo na území Levoče ešte od roku 1974. Ale taká silná komunita špeciálnych pedagógov na čele s docentom Predmerským, s Levočanom, špeciálnym pedagógom, pánom Dzurňákom, naozaj vyvinula veľkú aktivitu, aby sa Slepecké múzeum doslova pretransformovalo a hlavne rozšírilo tú problematiku špeciálneho školstva o tie ďalšie pédie. Múzeum sa tak postupne zmenilo z miesta zhromažďovania exponátov a listinných dokumentov súvisiacich so vzdelávaním nevidiacich na špeciálne múzeum, ktoré zahrnulo aj oblasť nepočujúcich, mentálne znevýhodnených a telesne handicapovaných. V tých prvých rokoch to bolo naozaj skôr historicko-dokumentačné stredisko, ktorého cieľom bola prvotná činnosť, čiže zhromažďovanie tých vzácnych materiálov. Vytvoril sa zbierkový fond, to znamená depozitár týchto predmetov. Došlo k evidencii, odbornému spracovaniu jednotlivých predmetov. Múzeum sa postupne transformovalo na múzeum s celoslovenskou pôsobnosťou so špeciálnou problematikou, ktorá sa týka výchovy a vzdelávania detí so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ktorá mapuje oblasť špeciálneho školstva ako celku, oblasť špeciálnej pedagogiky. Múzeum špeciálneho školstva bolo od roku 1990 organizačne začlenené priamo pod ministerstvo školstva. Na poste riaditeľa múzea vystriedala Michala Dzurňáka Olga Tinajová, ktorá múzeum viedla ďalších 20 rokov. Počas jej pôsobenia sa múzeum zviditeľnilo mnohými výstavami, ktoré prezentovali špeciálne školy, významných špeciálnych pedagógov, prezentovala rôzne variabilné témy výstav, ktoré boli zasa vhodné pre nevidiacich návštevníkov prostredníctvom hmatového vnímania. Čiže tá paleta bola ozaj pestrá. Po roku 2010 do vedenia múzea nastúpila Štefánia Petreková, ktorá nadviazala na činnosť svojej predchodkyne. Došlo k takej rozsiahlej reinštalácii, modernizácii múzea v rokoch 2014 až 2017. A vlastne výsledkom je terajšia interaktívna a zážitková expozícia. Pôvodné Slepecké múzeum sídlilo v priestoroch Levočanom dobre známej kupeckej bašty. Nevyhovujúce vlhké, stiesnené a bariérové priestory však neumožňovali rozširovať problematiku múzea. Skupina tých špeciálnych pedagógov na čele s pánom Dzurňákom hľadali alternatívu a po dohode s mestom sa vlastne toto múzeum presťahovalo do týchto priestorov. Dnes je Múzeum špeciálneho školstva v Levoči jedinečným vďaka svojej interaktívnej a zážitkovej expozícii, ktorá v sebe zahŕňa originálne učebné pomôcky. Vyrobené, vytvorené koncom 19. v polovici 19. storočia a ktoré niektoré vyslovene vlastníme my, sú to originály, ktoré sa nikde inde na Slovensku a trebárs ani v Európe nenachádzajú od daného autora. Múzeum pri príležitosti svojho 30. výročia pripravovalo mnoho zaujímavých aktivít, ktoré na istý čas prerušila pandémia koronavírusu. Od 12. mája však opäť otvorilo svoje brány pre verejnosť s dodržaním stanovených hygienických opatrení. My sme pristúpili k nastoleniu a prijatiu takých prísnejších hygienických, ochranných a bezpečnostných opatrení, nakoľko sme naozaj interaktívne dotykové múzeum. Vstup pre návštevníkov do našho múzea začína tým, že si musí každý návštevník vydezinfikovať ruky. Bude mu zmeraná teplota, a to takým naozaj veľmi zvláštnym bezdotykovým, dokonca hovoriacim teplomerom, ktorý používajú nevidiaci. V prípade zdravotne znevýhodnených návštevníkov vyžadujeme rukavice, ale ak k nám príde návštevník, ktorý ich nebude mať, tak vieme poskytnúť jednorázové. Jubilejný rok zo sebou prináša aj novinku v otváracích hodinách. Od 1. júna tohto roku múzeum otvorí svoju bránu 7 dní v týždni, čiže budeme prístupní návštevníkom od pondelka do nedele, s tým, že cez týždeň budú naše otváracie hodiny od 9. do 17. a cez víkend, sobota, nedela, prípadne
sviatok od 10. do 17. Takto budeme fungovať až do konca septembra. Ak ste ešte nemali možnosť zažiť jedinečnú atmosféru tohto múzea, určite neváhajte s jeho návštevou. Spoznanie sveta handicapovaných ľudí vám možno pomôže spoznať aj ten vlastný.